S prírodou človek je od vekov spätý. Tá formovala život jeho od nepamäti. V horských regiónoch Slovenska sa formovali aj niektoré zložky tradičnej kultúry a spôsobu života ľudu. Vznikli osobité typy pastierských piesní, tancov, zvykov, pastierského umenia a podobne. Takto sa ovčiarstvo stalo významnou súčasťou tradičného spôsobu života v horských regiónoch Slovenska. Všetky tieto prejavy kultúry pastierov oviec obohatili pôvodnú kultúru roľníkov na našom území. Požehnanie, ktoré dnes tu budete počuť a počúvate, nech padne na každého, kto žije v tejto krásnej slovenskej vlasti. Nech je požehnaná aj zver, ktorá takto bežne beha si po svojich chodníčkoch. Nech sú požehnané vtáci, ktoré nám dávajú spev, a nech je požehnaná úroda. Bola som ja bola, bola veľmi pyšná, ale moja pýcha na mindiare vyšla. Bohatstvo našej kultúry, ktoré formovala príroda, je pestré a my sme radi, že sme vám z neho mohli kúsok ponúknuť.